Ahojte, dnes vám ukážem recept na zdravšiu verziu malinového cheesecakeu, ktorý je jednoduchý a veľmi chutný. Najskôr si pripravíme korpus. Potrebujeme celozrnné bebe sušenky, ja som ich kupovala v Bile, ale kúpite aj v Tesku a asi aj v Lidli. Sušenky si poriadne rozdrvíme v ruke, alebo ich môžete dať do mixera. Pridáme 100 g rozpusteného masla, všetko spolu dobre premiešame a hmotu utlačíme do formy. Korpus dáme zapiec na 10 minút pri teplote 180 stupňov. Kým sa pečie, pripravíme si krém. Do misky dáme 1 lyžicu smotanovej natierky, jemný odtučnený tvaroh, 1 vajce a 100 g medu. Ak máte radi sladšie, pokojne si ešte trochu medu pridajte. Všetko spolu dôkladne vymixujeme mixérom, aby krém zostal úplne hladký, bez hrudiek. Krém nalejeme na predpečený korpus a dáme piec na 160 stupňov približne 40 až 45 minút. Počas pečenia si môžeme oddychnúť a môžeme si pozrieť Emily in Paris. Ja tú sériu, ale nie. Navrch si poukladáme čerstvé maliny, polejeme čokoládu a môžeme sa pustiť do ochutnávania. Prajem vám dobrú chuť. Čaute.